Premýšľali ste už niekedy nad tým, kto vlastne ovláda brawlerov v hre Brawl Stars? Keď hráte, všetko vyzerá jednoducho. Vyberete si postavu, vstúpite do zápasu a bojujete. Ale čo ak je za tým niečo viac? Čo ak brawlery nie sú len obyčajné postavy bez života? V tomto videu sa pozrieme na rôzne teórie, ktoré vám možno zmenia pohľad na celú hru. Poďme na to. Najjednoduchšia odpoveď je, že brawlerov ovláda hráč. Ty rozhoduješ o každom pohybe, každom útoku a aj schopnosti. Bez teba by sa nič nedialo. Ty rozhoduješ, kam pôjde, koho napadne a ako bude reagovať. Z tohto pohľadu sú brawlery len nástroje, cez ktoré hráč hrá hru. Každý brawler má svoj hlas, štýl a správanie. Pôsobia, ako by mali vlastné emócie a charakter. To vyvoláva otázku, sú len ovládaní, alebo majú aj niečo vlastné. Niektorí sú vtipní, iní nahnevaní alebo sebavedomí. Majú už svoj štýl správania a dokonca aj vzťahy s inými postavami. Podľa známej teórie sú všetci brawlery súčasťou Star Parku. Miesta, ktoré ich vytvorilo a kontroluje, možno sú nútení bojovať znova a znova pre zábavu niekoho iného, ale nikto nevie Koho? Brawlery sa po každom zápase vrátia naspäť. Nikdy nezmiznú natrvalo. To naznačuje, že sú uväznení v nekonečnom cykle bojov. Môže to byť súčasť systému, ale dôkaz, že niekto neustále resetuje a posiela späť do boja, nemáme. Je možné, že celý svet hry je simulácia. Brawlery si myslia, že konajú slobodne, ale v skutočnosti sú riadení hráčmi Alebo systémom. A čo si myslíš ty? Sú brawlery len postavy alebo niečo viac? Nezabudni napísať do komentárov a nezabudni dať like a odber. Čus.